Čaute. Ospravedlňujem sa vám za dlhšiu neaktivitu, že som nebol aktívny a zavrhol vás. A som tu opäť a mám tu prvé vaše otázky, odpoviem vám na ne, vysvetlím a dúfam, že pochopíte, poučíte sa a budete to a prenesiete to do praxi. Čiže ideme na to. Pýtali ste sa ma na to, veľmi často otázka bola, ako schudnúť, ako vyrysovať, pretože sa blíži leto a väčšina z vás chce vyzerať dobre, tak nechcem vás odradiť, ale na to, aby ste v lete vyzerali dobre, musíte makať aspoň minimálne celú zimu, čiže keď sa do toho púšťate teraz, určite je to super, že sa do toho púšťate a na budúce treba myslieť trošku skôr a začať skôr jednoducho a makať cez zimu. Dobre, ale takže keďže Miky a.k.a. Mikuláš bol štedrý, tak budem štedrý aj ja a dám vám pár rád, tipov ako na to. Čiže opäť pojeme takto strava, suplementácia, tréning a tieto tri veci dookola. Najdôležitejšia je opäť a vždy tá strava. K tej strave by som povedal toľko. Nie som zastanca rôznych diét, takých fakt, že brutálnych a ktoré sú nezdravé, aj keď sám vlastne jednu takú dietu ja vlastne používam, ale je rozdiel pripravovať sa na súťaž a je rozdiel pripravovať sa do plaviek. Čiže pre tých, čo sa pripravujú do plaviek, chcem povedať, že stačí vám znížiť príjem sacharidov na takých medzi 2 až 3 gramy sacharidov, nejaké optimum medzi tým vyskúšať a kontrolovať to a takto vlastne sa sledovať a uvidíte, že tie sacharidy stačí znížiť a že to pôjde. Pre tých, čo sa pripravujú na súťaž alebo že by fakt chceli dobre vyzerať aj v tých plavkách, tak sú tu sacharidové vlny. Podstatou sacharidových vln je to, že každý jeden deň prijímate iné množstvo sacharidov, preto sa to volajú vlastne vlny. Na nete sú rôzne druhy, kedy prijímate jeden deň 0 g, druhý deň 100, tretí deň 200, 50 potom a rôzne. Čiže to si nájdete vy a odskúšajte si to. No a tie sacharidové vlny sú drastickejšie určite, pretože tam vlastne keď neprijímate žiadne sacharidy za deň, keď máte vlastne 0 a máte ísť cvičiť, robiť kardio a tak je to fakt masaker. Kto to vyskúšal, tak vie. Nálada je na nič, naštve vás všetko, ale my to máme rádi, o tom to je, to všetko. Čiže k strave by som povedal toľko, teda k tým sacharidom. Druhá vec je zvýšiť príjem bielkovín. Zvýšte príjem bielkovín aspoň na tie 2 gramy, že ste to dali, tie bielkoviny. Tí, čo dietujú na súťaže tak vlastne viete, že tam bude treba aj tie 3 gramy určité dni. Áno, je to nezdravé, zaťažujeme tým obličky a tak, ale robíme to, čo musíme, bohužiaľ. Veľakrát to je v rozpore so zdravím, ale proste tá príprava si to vyžaduje, čiže takto. Ale myslím si, že tie 2 gramy úplne stačia. No a čo som povedal ešte k tým bielkovinám, tak tí, čo si nemôžete dovoliť ani toľko, tak sa snažte sa zvýšiť ten príjem bielkovín. Nehovorím, že to musí byť o nejak drasticky veľa, ale snažte sa ho prijať. Podstatou je to vlastne, že vy chudnete zo svalu, teda z tuku a chcete ten sval chrániť. Čiže musíte prijať väčšie množstvo bielkovín, aby tie aminokyseliny ten sval chránili a že by boli vlastne stále v tom krvnom rečišti aj počas tréningu a tak. Čiže to by bolo k tým bielkovinám. A potom máme tu tuky. Tuky taktiež, či je dieta, či nie, väčšina z vás obmedzí príjem tukov, ale robíte chybu, treba obmedziť príjem sacharidov. Príjem tukov môže kľudne ostať taký, aký bol, pokiaľ neprijímate tie nezdravé tuky. Snažte sa prijať z každého trošku. Kľudne si dať omega 3, omega 6,
kokosový olej, skúšajte olivový olej do nejakých zeleninových šalátov a tak kľudne aj živočíšny tuk. Čiže fakt taká zlatá stredná cesta. No, čiže to by bolo k tej strave. Ideme teraz na tréning. Čiže tréningu by som povedal len toľko. Intenzívnejší, vyšší počet opakovaní, menšia váha, gigantické série, super série vyskúšaj. No a fakt ide o to, aby si tam vlastne veľa neoddychoval, aby aby to spaľovalo v kuse, aby si proste šľapal. Ďalšia vec v diete je kardio. Pýtate sa ma aj na to, aké kardio preferujem ja a tak. Čiže opäť pri kardiu zlatá stredná cesta a striedmosť, nájsť to také široké spektrum a striedať to. Skúste bicykel stacionárny, skúste schody, skúste to hitko, ktoré som nedávno pridal, skúste švihadlo, choďte si aj zabehať, fakt to striedajte a skúšajte. Si myslím, že to je kľúč aj k tomu spaľovaniu tukov a lepšej kondícii, tá striedmosť v robení toho kardia. Čiže toľko. Potom sa pýtali na suplementáciu, čiže pri dietke by nemala chýbať proťak. Ja užívam tú 90-ku, vy si môžete doprieť aj nejaký koncentrát a kto môže, tak aj hydrolyzovaný. Fakt ide opäť iba o to, koľko máte peňazí a či chcete niečo lepšie alebo opäť sa uskromíte a zoberiete niečo z tých slabších variant. No a proteín by tam nemal chýbať, si myslím, zvýšiť príjem bielkovín, aminokyselín a vlastne tak. Ďalšia vec, ktorá by nemala chýbať, mám tu aj tu sú vitamíny. Mám tu vlastne od Universal tento Animal Pack. Sa mi zdá teda, že to je od Universalu. Je tu 44 sáčkov takýchto, kde je široké spektrum vitamínov, Cčka, vitamín C, Bčko, B12, B6, rôzne spektra vitamínov B, riboflavín a taktiež Dčko, Ačko. Fakt je tu aj aminokyselín, to obsahuje, to super široké spektrum, ktoré vlastne ja si dávam ráno. Je to trošku drahšie, pre tých, čo si nemôžu dovoliť niečo také, navštívim lekáreň najbližšiu a kúpim si nejaké vitamíny, nejaký multivitamín, nejaké minerály, multiminerál. To je to vlastnejšia voľba a určite, čo by nemalo chýbať, je vitamín C. Je to super antioxidant, ten by ste mali užívať ešte počas celého roka, hlavne po tréningu a tak vlastne, čiže Cčko určite bezpečne. No a ďalšia vec je spaľovače. Ja nie som zastanca spaľovačov, nakoľko si myslím, že si myslím a je dokázané, že oni ovplyvňujú činnosť štítnej žľazy a ja osobne spaľovač neužívam žiadny, ale neodporúčam ho ani vám, odporúčam vám, keď už tak L-karnitín a ten L-karnitín nejaký je vlastne dobrý na to, že vlastne zvýši telesnú teplotu, viacej sa potíš a aj ten metabolizmus štartovaný a ten proces je taký rýchlejší. Čiže L-karnitín z tých spaľovačov. Potom, čo by nemalo chýbať v diete, sú BCAčka. BCAčka sú to vlastne esenciálne aminokyseliny, leucín, izoleucín a valín. Esenciálne sú pretože tvoje telo ich nedokáže syntetizovať, čiže ich musíš príjmať v potrave. Ja užívam tieto BCAčka ráno, potom si ich dávam pred tréningom, po tréningu, niekedy aj večer, záleží od toho, aký mám deň, ako sa cítim a takto. A v poslednej fáze prípravy ich užívam aj počas tréningu, kedy fakt už proste cítim, že to telo potrebuje. A na čo sú opäť, zabraňujú katabolizmu svalov, čiže chrániš tým svaly v diete. Budeš mať istotu, že spaľuješ tuk a nie sval. Čiže takto. Ďalšia otázka bola vlastne k tomuto aj, že či je dobre užívať kreatín a Gainer v diete. Gainer určite nie, Gainer sú vlastne sacharidy a ty v diete kontroluješ príjem sacharidov a vlastne keby si dal taký Gainer raz, dvakrát, trikrát za deň, tak to úplne pokazí všetko, lebo Gainer obsahuje pomerne veľmi veľa sacharidov na odmerku a tak. Čiže Gainer vyhoď, v diete ho určite vyhoď a kreatín by som vyhodil tiež, ten zavodňuje a
a neviem, no proste ja by som tam ten kreatín určite nedával. Viacerí ho neodporúčali do diety, čiže takto. To by bolo čiže máme stravu, máme suplementáciu, máme tréning, kardio sme tiež povedali, čiže sleduj sa, hlavne tie sacharidy sleduj, kardio, intenzívny tréning, suplementácia a máš postavu do plaviek. Pýtali ste sa ma, čo je po tréningu, čiže rýchlo iba poviem k tomu, čo je po tréningu. Väčšina z vás by mi odpovedala na otázku, čo je po tréningu, by ste odpovedali sacharidy rýchle a proteín. Určite som to robil, aj ja som to robil takto a najnovšie výskumy dokazujú, že toto vlastne netreba takto užívať a ja som to skúsil aj sám na sebe a prečo, pýtaj sa prečo, ja som zaznamenal zvýšený prírastok podkožného tuku, keď som ich užíval hneď po tréningu, tieto sacharidy. Ak si ich dopraješ 40 minút po, tak je to úplne ináč na to telo zareaguje. Čiže hneď po tréningu nejaký proteín, opäť je na teba aký, koľko máš peňazí, hydrolyzovaný by bol najlepší, ktorý je už predstravený na peptidy a tvoje telo ho už iba, dá sa povedať, strebe alebo využije. Ale ak si nemôžeme dovoliť hydrolyzovaný, tak už nejakú 90 izolát a tak. No a potom 40 minút po tréningu kľudne tie sacharidy doplň. Už môžeš aj nejaké bielkoviny živočíšne si dopriať a tak. Vyskúšaj to. Ja som robil tiež vlastne takto, že som dal proteín, nejaký banán a glukózu a neviem čo. Ale mne sa to neosvedčilo. Viem, väčšina z vás si povie, že treba doplniť energiu, svalový glykogén, ale neviem, no. Najnovšie výskumy to tiež neodporúčajú, takže asi tak nejako. Čo si dávať pred spánkom? Opäť nejaký tvaroh, kotyčík, prečo? Práve preto, pretože obsahuje ten kazeín, tú bielkovinu, ktorá sa dlhšie rozkladá a bude tvoje telo mať tie aminokyseliny v krvnom riečišti po dlhšiu dobu. Ak si z takej bohatšej rodiny, alebo ako to nazvať, alebo ak si to môžeš dovoliť, tak máš aj proteíny kazeínové a tak vlastne šupneš proteín pred spaním a máš vybavenú vec. Dievčatá, ste sa ma veľakrát pýtali, aké cereály by som vás odporúčil, či je dobre jesť cereály, Nesquik a Ciniminis. Takže povedal by som k tomu asi toľko, sú to komerčné, s prepáčením sračky, tieto cereálie, pretože obsahujú veľké množstvo pridaného cukru. Predajcovi alebo výrobcovi ide len o zisk, etikety sú veľakrát zavádzajúce a veľakrát aj klamú vlastne. No a ja, ktoré by som odporúčal cereálie alebo nejaké komplexné sacharidy na ráno, tak sú to ovsené vločky. A teraz ty si pomyslela, že fuj, ovsené vločky? Hej, ovsené vločky, áno, sú hnusné, ale ide o to ich vedieť dobre pripraviť. Keď ich vieš dobre pripraviť, je to super. Ja si neviem predstaviť ráno bez ovsených vločiek a dúfam, že ich budú aj naďalej vyrábať, pretože ovsené vločky, to je ráno robí deň. Ovsené vločky tam musia patriť. Určite nie tie komerčné somariny, ktoré obsahujú viac cukru. Viac, ale veľmi veľa cukru. Čiže na toto sa vykašli. Cheat day. Pýtali ste sa ma na cheat day. Pre tých, čo nevedia, čo je to cheat day, je to deň, kedy si môžete dopriať čokoľvek, na čo máte chuť, bez ohľadu na príjem bielkovín, príjem cukru, príjem tuku. Kedy a koľko. Záleží to na tebe. Ja ho dávam teraz raz za 2 týždne, keď som v diete. Je to dobre preto, lebo vlastne ten organizmus šokuješ a on je potom pripravený ďalej dietovať a už proste nebude taký spomalený, ale opäť ho naštartuješ a ideš. A čo? Je to opäť na tebe, ja neviem, čo máš rád, ja si dávam nutellu, čokoládu, ja som skôr na tie sladšie veci, niekto dáva čipsy, pizzu a takto. No a som na to sladké. Čiže tak, a kedy, to je tiež na tebe, ty poznáš svoj metabolizmus, svoje telo. Čiže či si ho dáš raz za týždeň alebo raz za 2 týždne, je to na tebe. No čiže to sú všetky otázky na dnešok. Chcel by som povedať, že čoskoro budú mikiny, čoskoro budú trička. Čiže som rád, že sa vám páči a som rád, že ďalej šírite túto ideu tejto skupiny Get Fit Bro, kde vlastne našim hlavným cieľom je práve to šíriť ten zdravý životný štýl, ten úsmev na tvári,
podstatou je vlastne aj to, že hľadáme to šťastie v sebe, že ho nehľadáme v nejakých vzťahoch, že to šťastie nehľadáme, ja neviem, v peniazoch a tak. Proste robíme, čo nás baví, sme šťastní a si myslím, že to je hlavným cieľom, aj hlavnou úlohou nás, mladých ľudí v dnešnej dobe, byť šťastní sami so sebou, robiť, čo nás baví, usmievať sa, šíriť to ďalej. V podstate je aj to, že sme sa mali radi, aby sme nemali len reči, aby sme konali, aby sme boli aktívni, aby sme po sebe niečo nechali, pretože všetci raz odídeme a treba niečo zanechať, niečo, čo bude pre dobrú vec. Že som rád, že vlastne že ste členmi tejto komunity a že vlastne ju zdieľate spolu so mnou a taktiež som rád, že vlastne že to všetko takto je. Vy si uvedomte, že aj vy vlastne motivujete ľudí naokolo a ľudia vás pozorujú, ľudia si vás všímajú a verím tomu, že si z vás berú aj príklad a že chcú byť ako vy. Čiže get fit bro, majte sa, držte sa, buďte šťastní, usmievajte sa. Každé ráno, keď stanete, si povedzte, že to bude najlepší deň a poďakujte sa za každú jednu vec. Majte sa rádi, čaute.